Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu a dneska si zahráme Free Kick simulátor na Robloxe, tak môžeme ísť na to. Takže roztočíme to a pekný Free Kick, pekne sweet, teda čo? Takto teraz ukážeme, ako to vyzeral ten gól. Za mňa to bol pekný, neviem ako za vás. Aj za mňa to bol ako asi najkrajší možno. To som preletel až moc. Pekný! Yes! Takže Free Kick je dobré, to by malo byť napodobenie na FC25. Dám tak. Dám to na otočenú, takže tak. Dám to len tak. No pekný by bol, keby to nechytil, ale skúsim to ešte raz isknúť. Skúsim to spraviť. Nie. Počkaj, ja to skúsim spraviť. Balón. A bol? Hej. Mám to tak a skúsim to roztočniť na druhú stranu. A ide sa na to. Pekný. Teraz to skúsim na druhú stranu, takže to roztočím na druhú stranu. Ty kokos, to je taký pekný gól. Pekný vár. Ako vár, no, také pomalanejšie. Skúsim to roztočiť na toto. No, pekný. No, pekne. Pekná. Ako teraz skúsim spraviť točenú na pravú stranu. Skúsim to spraviť trošku. To čo bol za gól? Kúkajte na to. Tu som aj nevedel, že vôbec taký dám. Čo ti dáva? Spoločnosť má registrovaný chov psích plemien, máme všetko legálne zaregistrované, všetky psi sme mali načipované, informácia, ktorá ušla do médií. Yes. Skúsim to čo najpeknejšie. Teraz skúsim točený balón. Čiže točený. Skúsim ako ten rovný. A je sa na to. No ja som vedel, že to bude gól. Pekné. No, tak ideme ďalší gól. Skúsim to teraz spraviť natočenejšiu verziu. Som tak radšej do stredu. A zhora a pekne to vyšlo. Pekne. Dúfam, že bude aj ďalší gól, ale toto je také ľahšie. Skúsim sa trošku dole. Takto som dobre, to aj skôr priateľ cez celé ihrisko.
Jazynkové infekcie, nádory. A zatiaľ, čo majiteľ psej fabriky tvrdí, že všetko je v poriadku, zhrození ochranári hovoria o opaku. Skúsim. A škoda. Snažil som sa trošku to. Skúsim to dať na túto stranu. Skúsim to roztočiť. Sa tam buglo. Točenou to skúsim. Fenomenálna lyžiarka Petra Vlhová oslavuje 30 rokov. Jedna z najúspešnejších športovkyň v histórii samostatnosti. Tak nič. Snažil som sa, nevadí, tak to skúsim pretiahnuť tak. Skúsim. No. Škoda, ja sa snažím to pekne. Nech to je taká do tej točenejšej. No, vyskúšam. Ale je to gól. Zasa takéto. No, nevadí. GG. Pekný, skúsim to iba roztočiť. A skúsim to dať trochu nižšie. No, uvidíme. Nevadí. A to trošku to, ale skúsim ten točený balón. A je to, ja som taký pekný gól, som sa snažil to natiahnuť. Teraz skúsim trošku. Škoda, tyč. Skúsim to roztočiť. Môžem ti to naké? Zranenie počas obrovského slámu svetového pohára v Jasnej zmenilo život. Tak. Sa tu skúsim trošku roztočiť. No. To čo bol za gól? Za mňa to bol pekný gól ináč. Pekný. Taký som aj na život, taký viem dať. Teraz to skúsim. No to nebude asi najlepšie. Ale ne, gól z toho bude. Iba free kick. Tak, teraz to roztočím zase. Skúsim tak nič. A ísť na to. Yes! Taký som aj typoval gól. Pekné. No tak asi z tohto videa asi už nič nebude, takže asi už budem končiť. Takže asi nebojte, budú ďalšie videá, budeme sa snažiť s mojím kamošom natáčať viacej videí a čo iné by som mal povedať, asi to je všetko. Tak čaute!